Kráľova hoľa, symbol slobody. Hora, o ktorej spievali básnici a ktorú si generácie chránili ako srdce tohto kraja. Jej vrchol bol vždy miestom, kde človek cítil, že je bližšie k nebu, než k svetu dolu. Miesto, kde vietor odnáša klamstvá a zostáva len pravda. Pre vlkov je to strážna väža, pre človeka skúška, pre mňa ďalší krok na ceste vlka. Na tejto hore nejde len o silu nôh, ide o silu ducha, o slobodu, ktorá sa rodí vtedy, keď odložíš strach. Kráľova hoľa je bránou a kto ňou prejde, ten sa mení. Hovorí sa, že na Kráľovej holi, hore, kde sa zem dotýka neba, je chvíľa v roku, keď sa deň a noc stretnú v jednom dychu. Slnko sa už lúči, ale ešte sa nevzdalo a tieň sa plazí po svahoch ako tichý posol iného sveta. Vtedy, keď súmrak natiahne svoje zlaté a fialové závoje, hora otvorí svoje srdce. Zo zeme sa zdvihnú ozveny dávnych krokov, bojovníkov, pastierov, aj osamelých pútnikov, ktorí tu stali pred tebou a hľadali svoju pravdu. Stál som tam aj ja, obklopený vetrom, ktorý voňal ihličím a večerom. Hora mi pošepkala: nájdi si ticho, dýchaj. Každý nádych nech ťa naplní pokojom. Každý výdych nech odniesie všetko, čo už nepotrebuješ. Zapálil som sivú sviečku. Plameň sa zatriasol a farby súmraku sa mu zrkadlili v očiach. Som mostom medzi svetlom a tieňom, povedala hora. Príjmi všetko, čo si, aby si sa stal celistvým. Čierny plameň sa rozozvučal tichým praskaním knôtu. Nech staré bolesti klesnú späť do zeme. Nech ich súmrak odniesie tam, kde už nemajú moc. Potom sa rozžiaril modrý plameň. Ako posledný odlesk oblohy, predtým, než ju prevezme noc. Počúvaj ticho. V ňom nájdeš odpoveď, ktorú hľadáš. Ružový plameň sa vzniesol. Ako jemný ľud slnka, ktorý sa ešte nechcel strátiť. Láska je tvoja sila, aj tvoj prístav. Chráň ju a nechaj ju chrániť teba. Všetky 4 svetlá sa spojili a v mojej hrudi sa rozhorel plameň odvahy. Oheň, ktorý nehasne, ani keď svet okolo stíchne. Po chvíli som siahol po vlčom symbole. Bol so mnou už od prvého rituálu, kedy som doň vložil svoju prísahu. Prešiel ohňom, tmou, aj vetrom druhého rituálu a niesol sebe pamäť všetkých mojich krokov. Držal som ho nad plameňom, nie aby sa zrodil, ale aby sa prebudil ešte hlbšie. Hora sa dotkla jeho sily a pošepla: teraz som aj ja v ňom. Nech ti dá oči vlka, ktorý vidí v tme, slobodu vetra a vytrvalosť kameňa. Hora sa naklonila a riekla: tento oheň ti dávam, aby si kráčal ďalej, silný, slobodný, pravdivý.
Rituál skončil, ale noc ma nepustí zadarmo. Kráčam dolu Kráľovou hoľou. Každý krok je skúška ohňa. Ticho, chlad a tma skúšajú moju silu. Tu niet miesta pre slabosť, len pre vôľu. Až keď zídem z tohto vrchu, zistím, či som prežil. Ty